U prisustve číslených ľubiteľoch podobovej umetnosti zo Zobštiny, ale i hostcov zo Beogradu, Nového Sadu, Zombora, z Rímskej Mitrovici i druhých horodoch, u Šídze sviatočno otvorena výstava maľunkov Savy Šumanoviča, cyklus Šidijanky, ktorý oblapja 54 maľunky, zo čím odpočal 17. pošore memoriál. Перший меморіал у Шидзе отриманий скоро 55 років 1962 року. Тогорочний otvorila doktor Lidija Merenik, profesor súčasnej umetnosti na Filozofskom fakultetu u Beogradu, kotra i rihta naukovú monografiju ciklusa Kupačice, kotra bude predstavena javnosti 25. maja na zakončenju memorijala. U vykladatelným prostore úvahu prisutných i na tot závod pricáhnul i Šumanovičov maľunok Veľká Ruskýňa, olej na plátnu zo 1935 roku, ktorý vyložený na svojim stajomným mieste u Šumanovičovej galerii.